pozri, mamka vám urobí chlebík s lekvárom, dobre? Poď sa, Maďanko, si sám namastíš, hej? Aj ty, Miško, si sám namastíš? Miško, ty si prosíš so sírom, so slnkou a s paradajkou, alebo s lekvárom? Ja nie si, ja chcem taký Spojený? Dobre, vám spojím. Poďte si tu hore hopať a máte čisté ručky? Oj, umiete si s mydlom? Nie. Nie? Budete mať na nich bacily? Budete mať na nich bacily? No. Keď si neumiete. A pretože mňa už doma A kde sme mali ísť? na dole. Ideme na prechádzku. A v sobotu pôjdeme na kolotoč? Alebo do Slanca ku babke ako dedový? Nie. Ja si prosím zdemu. Áno, robím lekvárom, dobre? A ja si vieme sami.